Brně chýba dedikovaný tanečný parket, kde by ľudia mohli tancovať v lete. V lete sa vnútri tancovať nedá a na betóne si ľudia ničia nohy, kolena, topánky, šoupají. Takže vymyslela som tanečný parket, kde by ľudia mohli v lete tancovať alebo chodiť na koncerty, do divadla či tráviť krásne letné večery. Je to krásne, cítim sa, keby som odovzdala diplomku, ale je to tisíckrát lepšie. Som z toho nadšená, Altánok je nádherný a veľmi sa teším, keď v ňom budeme tancovať a budeme chodiť na koncerty a tráviť letné večery. Oslovila som svoju rodinu, kamarátov, známych a veľmi mi pomohli moji kamaráti zo swingu, ktorí zase rozhodili svoje siete. Zbierali sme hlasy aj v okolí pôvodnej lokality Björnsenovho sadu. Oslovila som tanečné školy, divadla, ktorí by mohli mať záujem a tu prevádzkovať svoje aktivity. A na konci sme išli na ulicu Na Česku, kde sme spravili malú tančiareň s kapelou a tanečníkmi a oslovali sme okolo idúcich ľudí s nápadom hlasovať za Altánok. Majte jasnú predstavu o projekte. Porozprávajte sa o tom s okolím, oni vám ten projekt ešte vylepšia. Poradte sa s architektami a ľuďmi z mesta, ktorí spravujú danú mestskú časť a prípadne ľuďmi, ktorí v tej časti bývajú. A zvážte aj negatívne dôsledky a zahrňte ich do projektu. A inak veľa šťastia.